Netopiere majú veľmi často materské kolónie práve v podkroviach kostolov a my chceme zabezpečiť to, aby aj ľudia a farnosť bola spokojná a zas aj, aby netopiere sa mali kde každý rok vrátiť. My tu chodíme už niekoľko rokov monitorovať túto materskú kolóniu a je tu niekoľko tisíc jedincov netopiera obyčajného, Myotis myotis, alebo Myotis blity, to je taký príbuzný druh. A potom tu býva zhruba tak 50 podkovarov veľkých. Netopier obyčajný je typický druh netopiera pre Muránsku planinu a veľmi často ho aj sčítavame v podzemných priestoroch počas hibernácie. A práve v materských kolóniách a v kostoloch je tento druh bežný. Tie počty sú okolo 3000 kusov. To je reprodukčná kolónia, čiže v lete tu dospelé vychovávajú svoje mláďatá. Tým, že ich je tu veľa, tak vyprodukujú veľmi veľa trusu. A už dlhé roky Spoločnosť pre ochranu netopierov aj správa Národného parku Muránska planina spolupracujú pri čistení priestorov pod strechou, aby vlastne toho trusu sa nenazbieralo príliš veľa, aby neohrozilo stabilitu klenby v kostole. Myslím si aj tým, že sa jednak zo svojej strany staráme o tú strechu, o to podkrovie, o tú väžu, hej, aby jednak sa nám nezrútila pod vplyvom pôsobenia toho trusu, toho hnojiva. Ale zároveň robíme službu aj im, hej, že majú to prostredie také čisté a príjemné, že sa radi vracajú. Nevnímame to teraz ako niečo, že teraz všetci sa začneme desiť, lebo vieme, že sú tu, takže je tu už akési spolužitie. Ten hmyz mu slúži za potravu, takže je to také, oni pomáhajú nám a my im. Za 3-4 roky sa tu nahromadila asi tona guana. Časť toho guana si rozoberieme my, dobrovoľníci, niektorí z nás majú záhradky. Pri guane platí, že menej je niekedy viac, lebo je to pomerne silné hnojivo a zo pár polievkových lyžic guana dám do jednej polievačky, nechám ho rozpustiť a potom následne ja polievam aj kríky, stromy, aj záhony alebo pôdu, kde sa bude potom na jar sadiť. No a dá sa s tým hnojiť takmer všetko. Tým pádom, že tu odstraňujeme guano, tak pomáhame netopierom, aby sa v tejto lokalite a v okolí Ratkovej zdržiavali, aby tu lovili hmyz. A jeden taký netopier dokáže zožrať aj 2-3 tisíc komárov za noc. Čiže je to výborný, podľa mňa aj priateľ človeka a reguluje proste ten hmyz v prostredí.